Tady se stala vražda. Johnny? Áno, Horácio? Vieš, čo máš robiť? Ja zavolám Judy, nech dojde a Máme tu podľačný na krku dokumentuje to. a má nejaké divné oči, ako by sa prefetoval, ale strašne divné. To je, no, tuto máme... Mal epilepsiu, je to tu vidieť a má rozšľahané uši. Zoberiem krvnú ľačinu. Zober. Pardon. A pošli do A labáku. pošleme ho do labáku. Dobre. Dobre. Ideme zavolať Angie. Stopni to. Takže sme v džungli. Nemám čo jesť, nemám čo piť. Nemám kde prespať. Som v piči z toho úplne totálne. Teraz mám strach, lebo sú tu nejaké všehožrutí, všehožusi a nemám akože rodinu. Podívaj. V Slovensku. A teraz ma tu rodiny z letadla zlietadli a... Nebudeme tu robiť emócie. Nájdeme niečo na zajesť. Kameruj to! Čo je tam? Nechoď blízko, bojíš sa. Čo je tam? Vidíš ma? Ostan tu. Takže toto robilo ten zvuk. Sú tu škriatky. Poď, bežme. Čože? Poď. Rýchlo, stoj. Daj si dám niečo na zájazd. Bolo to... Netoč. Hovoriacka. Musíme ho zničiť. Čo? On sa pohol. Hýbe sa. Mám strach. Som rozpad. Pôjde preč. Neviem, čo mám robiť. Bojím sa. Je to na mne vidieť, na mojich očiach. Je? Je. Opica! To čo bolo? Poďme preč. Idem. Niekto mi volá. Vypni to.